Pekný deň pri našom ďalšom dieli Forever Young, alebo inak staroslovensky navždy mladý. Mojím terajším hosťom je Samuel Slovák, vitaj. Ahoj. Predstavím ešte to, keby to náhodou niekto nevedel, že Samu je vlastne futbalista na dôchodku, navždy mladý, zároveň tréner, ale má aj ďalšie aktivity. Ja by som sa troška vrátil možno v čase, my sme spolu chodili na gymnázium do vedľajších tried, vy ste boli taká známa chalanská trieda, čo žiak, to matematik, fyzik, chemik, jak si ty mohol skončiť pri futbale, prosím ťa? Tak boli sme známi tým, že nás tam dali akože do F-ky posledné písmeno, takže sme tam boli asi naj... Mozgový trast to nebol, ale za to sme tvorili dobrú futbalovú partiu športovú, takže užili sme si to na tom gimpli, musím povedať. Mali sme výborného telocvíkara triedneho, pána Melkusa. Tak všetko sedelo vlastne. Tak to tak sedelo, takže sme hrali sme pravidelne futbal a všetky možné športy, takže v tomto sme vynikali. Menej v matematike. Ja som dokonca počul storku, že mali ste dobrých, bol napríklad Ivan alebo Jožko, a že Jožko mi raz vraval, že keď vás doučoval, tak bola možnosť, že buď veľmi, veľmi zle peťka a veľmi, veľmi dobré štvorka. Asi tak, ešte mali sme pár veľmi dobrých kamarátov, ktorí nás doučovali, niektorých takých tých expertov, ako som bol ja, takže bez nich by sme to nedali asi. Dobre, no, to bolo veľmi dávno, a tak koniec koncov ty si ten futbal hrával aj predtým a on si pokračoval. Pri športovcoch je troška niekedy problém, že naozaj musia skončiť alebo ísť do dôchodku skorej. Je logické, že nedá sa to robiť na veky, teda ako ktorý šport, možno ešte nejaký karling alebo šach, áno. Čo sa dialo s tebou? Futbal. Proste hral si a jedno dňa si povedal týže dosť, alebo ťa donútilo zranenie, alebo... Tak ono, byť futbalista, tak sú rôzne športy, niektoré treba začať skoro veľmi, ako tenis, povedzme, kraso, a potom sú športy, povedzme, ako futbal, ktorý sa začína v strednom veku. Hádzaná ešte neskôr sa dá začať, takže my sme chodili na také učilište už od 10 rokov. Takže tam človek sa vlastne pripravuje od nejakej tej ranej mladosti na to, že ak je v tom dobrý, tak by teoreticky mohol byť profik. Mm-hmm. A logicky to vyústi v nejakú tú vekovú hranicu, keď sa to už robiť nedá na tej najvyššej úrovni. A dneska sa to posúva, mm-hmm. ale za mojich čas, keď sa končilo v 35-ke, tak to už si bol Matúzalem, keď si mal 35. Dneska je pomerne veľa hráčov ešte na vysokej mm-hmm. úrovni 35+. Ale si myslím, že hranica tých 40 rokov pre ten futbal je taká maximálna, že potom už po 40-ke už málo hráčov strašne. Jasné. Čo to bolo? Alebo prečo to možno posúva? To mňa celkom zaujalo, ako laika v tomto smere, posúva sa to prečo? Lebo sú lepšie lieky na kolena, alebo prečo? Je pravda, že sa operácie sa posunuli do úplne inej proste sféry, kde zranenia, ktoré ešte za mojej éry proste sa končilo na ne, tak dneska sa bežne robia do pol roka hrať späť. Mm-hmm. Jedna vec. Ide sa samozrejme životospráva, doplnky, aj tréningové metódy. Tréningové metódy sa zmenili, kedy sa oveľa viac behávalo, dneska sa možno viac posiluje, takže to telo je viac chránené voči tej záťaži, možno tými svalmi, šlachami, že trošku sa to preklopilo smerom k posilovaniu, a tí hráči sú ako keby lepšie chránení potom pred tými dôsledkami tej záťaže. Čo bolelo teba? Kolená, chrbát, uši, alebo ten mozog z tej matematiky. To áno, všetko. Tak u nás, my sme boli takéto socialistické trénovanie, čo zostalo stále, ešte to, snažíme sa to zmeniť a ide to trochu pomaly, však my Slováci sme takí, že strašne pomaly meníme veci. Takže sa hrozne veľa sa trénovalo a tým pádom to sa naakumuluje. Uh-huh. A boli prípravy zimné, letné, proste sa behávalo a rôzne veci, takže tam človek vlastne ide do dôchodku dosť dobitý, ale to aj terajší hráči vrcholoví, to jednoducho akýkoľvek šport ide proste dobitý, tam neexistuje športovec profesionál, ktorý by nebol poznačený, takže to je súčasť tej práce. Dobre, v jedno dňa si teda došiel do dôchodku, koľko si mal? 35. 35, mm-hmm. Čo je minulý týždeň. No, díky, to bolo fajn. Bolo by fajn. Je to teda kúsok viac ako dekáda. Podľa mňa je vtedy mentálne veľmi dôležité si asi povedať, že čo idem robiť ďalej. Keďže už ťa neživia primárne tie nohy, v prípade futbalu, tenisu, možno nejaká ruka. Že čo si povedal, aby si naozaj zrazu rapidne nestal sa dôchodcom a dostal si sa do toho štúdia, kde si teraz. A musím povedať, že vyzeráš tak, jak to bolo predtým Jaro Becker, aj ty, fakt, že super. Byť babanec, akože fakt pochvala. No, že to bola podmienka, že sem prídem, že ma pochváliš. Tak by sme ťa nezavolali, samozrejme, však Forever Young. Že čo sa udialo, aby si povedal, že zrazu neskončíš pri slovenskej hádzanej v depresii a nebudeš mať, lebo samozrejme si mal veľký výdaj, predpokladám, aj dosť človek potom zje ako športovec, aby si neskončil ako 150 kilový do pol roka v lútostiach a tak ďalej. Čo sa udeje, aby si sa udržal možno mentálne aj fyzicky fit?
do tohto veku. To si mi dalo, to je široká, to je otázka. Máme ktorá... čas! Dobre, že máme čas. Pozri, ako podľa mňa je dobrá vec, keď aj mladí športovci, a samozrejme je to taký apel, ale je fajn mať vzdelanie. To znamená, že ja teda nedám dopustiť na... na nejaké, aj na ten Gimpel, v konečnom dôsledku aj tak to nebola žiaden sport-friendly škola, lebo ťa... Bolo to nenechá... No, bolo to také, že nenechávali ti moc ako nejaké úľavy, čo je škoda, ale ináč ako v zásade je fajn, keď tí profesionálni športovci, keď končia, tak majú nejaké aj vzdelanie kvázi, alebo nejaký ten rozhľad. Samozrejme pomáha, keď človek hrá vonku, či už je hokejista, futbalista, je to ťa veľmi obohatí ten spôsob života v zahraničí. A druhá vec je, no nespustiť sa. Čo sa týka tej mentálnej stránky, tak je to šok, to treba povedať. To je šok, lebo tí všetci profesionálni športovci sú naučení proste na istú rutinu. Tú rutinu majú tak pod kožou všetci, že zrazu jeden deň tá rutina nepríde. A to s tým sa musí vysporiadať každý sám. Tú rutinu si musí nejakým spôsobom zase navodiť, vymyslieť si možno nejaký spôsob. Niekomu sa pošťastí, že hneď skočí ako tréner do toho, že dostane zaujímavú robotu ako nejaký manažer športový, že sa dostane ako zase k tomu futbalu len z inej stránky, ale to je... Nie, to, tých pozícií nie je tak veľa, aby uspokojili každého. Hráčov je asi viacej. Hráčov je viacej, áno. Takže to je taká trošku vec, na ktorú treba byť nachystaný. No a čo sa týka tej fyzickej stránky veci, tak to je okamžite tam ide nárast proste aj váhy, aj si sedať ten hráč voľno, jednoducho tá rehola to zrazu nie je potrebná, takže trošku sa to samozrejme spustí a tam idú váha ide hore. No. Ale potom sa vlastne väčšina, alebo tak to by som to povedal, že veľmi veľa hráčov si myslím, že naskočí potom zase aj neskôr na takú tú rutinu, ktorú zažívali ako hráči, že proste si uvedomia, že sa chcú cítiť fit. Hlavne aj v zahraničí je to tak, lebo menej sa pije, menej sa chlastá. Takže... menej sa fajčí. Fajčenie sa zistilo, že neškodí až tak, jak alkohol. Alkohol je oveľa horší. A dieta proste spojená s alkoholom v zásade vie narobiť oveľa viac galiby, ak to, že človek nič nerobí. Tam skôr dôležitá tá dieta, nechlastať. Ako, nechlastať pivo s borovičkou, tak je ten slovenský dvojbor. Krásne, až tak, krásne, skôr víno tak... potom. Jasné, ale je dôležité proste nespustiť sa, ako čo sa týka životosprávy veľmi. Jasné. Lebo to, ako to dobehne a potom tí hráči vyzerajú niektorí ako... Úplný opak toho, čo boli celý život, ako keby, že to ide z extrému do extrému. Áno, ale ja čo mám napríklad skúsenosti s niektorými tými starými chlapmi, tak staršími odo mňa, ako Jaro Týmko a Miloš Glonek napríklad, čo sú starí Slovanisti, vyzerajú výborne, stále sa udržujú, chodia aj hrávať fotbal, aj si dávajú pozor. Takže ak sa udržujú tí športovci, tak majú ako keby výhodu oproti tým ostatným, že to telo si to pamätá. Áno, a že nejakým spôsobom tie mechanizmy naskočia rýchlejšie a nepotrebujú až tak veľa, aby sa udržali vo forme. Jasné, zároveň ale asi je tam rozdiel v tom, že nemôžeš vyskočiť na plac, na futbalové ihrisko a hneď sa zase studený skočiť do auta, že troška možno venovať aj tomu stretchingu alebo niečomu, alebo si dávať pozor, aby sa nepodvrtla tak noha, že toto asi už to nie je ako 25. No práve, že som zistil, že rozcvička sa preceňuje. To ja som zistil. Teraz myslíš to borovička a pivo? Ale... Nie, rozcvička sa preceňuje, že v zásade, keď sa niečo robí pravidelne, tak si to telo na to zvykne, takže nejakým spôsobom ja hrávam futbal stále. A na tej úrovni, na ktorého hrám, tú rozcvičku nepotrebujem. Ako je jasné, že sa nedá hrať liga. Ako to sa nedá. To je isté. Nedá sa hrať liga, aj keď škoda, lebo človek, ak to hrá stále, tak sa z tej hre zlepšuje, len to telo už... Ano, nie je ale proste... zase rozum pridáva možno áno, niečo. Áno, len nemá šancu, proste ty to neuhráš, lebo tí mladí chlapci behajú a nemá šancu kondične. Ronaldo je len jeden, že má proste taký, alebo Ibrahimovič, že to sú proste roboti. To... Jasné, Federer, tak, jasné. Čiže my všetci ostatní normálni, tak ako síce v tej hre sa zlepšujeme, ale fyzicky nemáme šancu to nejakým spôsobom uhrať na nejakej, čo len trošku závodnej úrovni, hovorím od prvá, druhá liga, bez šance úplne akože v tomto veku naskočiť a byť konkurencieschopný. A dávaš si teda, si spomínal aj tú stravu, pozor aj na stravu, alebo je to jak tým, že hráš ten fotbal a máš možno nejakú genetické šťastie, že doteraz stále môžeš zjesť, čo ti napadne? Alebo si trocha dávaš pozor, že ráno si dám miesto ovsené vločky radšej? Vieš čo, ja mám také šťastie, že vždycky som bol taký na meso, bielkovinový. Mne proste chutili vajíčka, meso, ryby, to môžem jesť akože a nemusím nejak cukor. Ja sladké nemám rád, takže nejakým spôsobom nemám v tomto problém, že by som sa musel obmedzovať. Mne sa môže zjesť, koľko chceš, v zásade rýb, koľko chceš, vajíček, koľko chceš a nič ti to nejakej strane urobi.
A to pomáha celkom mi, že nemám to takéto trápenie, že musím mať veľa. Žiadna nejakú, čokoláda nejakú, do očia. Nie, veľa, zmrzka, trošku. Ku káve si dám nejakú drobnosť. Ne. Ako nemám s tým... Viedenská veľká káva zo šľahačkou. To by to zabilo, ne? Nie, to by som bol hotový. Ale to je len také moje, že ako tiež by človek mohol ešte v lepšej forme, však sú niektorí chalani, čo akože úplne, že sú úplne top. Hej. Ale tak sa snažím, aby som bol sám so sebou spokojný, aby to nebolo. Že... Ale nie si teda napojený úplne na nejaký Garmin a nesleduješ si každý tep, každú výdajené, nie si zajacom počítačových technológií. Aj mi to dokonca prekáže, to mi pokladám to za takú obsesiu, ktorá je, ide ruka v ruke s tými modernými technológiami, ktoré prišli a je to taký biznis trošku, že si myslím, že treba počúvať svoje telo a podľa toho sa riadiť. Že keď ja športujem, tak čisto som odstránil všetky, mal som to a ja som to mal a som to všetko preč. Takže ideš viac po intuícii. Úplne. Hej, ale ty máš možno výhodu oproti iným, že naozaj si prešiel tými rôznymi tréningami, aj to staroškolov, aj to novšie a zároveň ty trénuješ. Takže možno sa vieš lepšie počúvať o nie, ako niekto, kto 30 rokov nešportoval. Teraz došla korona, hurá, bicykel som moderný a takže to máš asi jednoduchšie, že to telo vieš asi lepšie si už čítať, nie? Či... určite áno, ale tam dávam takú aj taký odkaz všetkým možným, lebo ja mám veľa kamarátov fyzioterapeutov a tým sa hrozne nakopila práca, zbohatli neuveriteľne, proste to je top robota, dneska je to traum job, lebo strašne veľa ľudí v 30-ke si povedalo, v 35-ke z kancla, že skočia na tieto juchu systém, jak sa to volá, čo prejadzuješ pneumatiky. A, Ježiš, ja neviem, ja som tiež oldschooler, ja si myslím, že ešte stále budeš triatlon robiť a proste aquatlon, crossfit je veľká vec, a to proste to tam ničí a to tam posielajú potom tým fyzioterapeutom týchto. A to je taká cirkulárna ekonomika. Je to také trošku, a k tomu sa samozrejme nabaluje biznis, rôzne hodiny, proste, ktoré za teba všetko počítajú a stráva, koktejly a takéto veci, čo ja to nepokladám za úplne šťastné. Akože ono to fajn, lebo to akože primárne to nakopne každého, lebo to k tomu, keď pridáš tie vychytávky, tak ťa to baví viacej. Keď si pekne oblečený, že ty tiež bicykel máš, bicykluješ a chceš byť ako pekný na tom. Mamilčok, mamil, označenie dokonca mi cyklisti starnúci mamil. Čiže trošku toto išlo do také až úplne do takej vývrtky, čo úplne nie je až zdravé, by som povedal. Nie je to zdravé a treba sa možno riadiť podľa pocitu, no ako netreba nič preháňať. Ako ja mám zhodokonci susedov dvoch, jeden má 98, druhý má 95 a nikto nešportoval z nich. Alebo nejak intenzívne nikto nešportoval. Ja mám ďalšieho, ktorý má 85 a ešte jedného dole, ten má 87. Takže, a športovali veľmi light, tak ako taká aerobka skôr, že bežky, možno jasné. Trošku tenis niekto, ale žiadne také, jak momentálne móda sa prezentuje, že treba teda veľa športovať a byť fit a byť mať svaly a tak. Takže treba tak, podľa mňa tak akurát. Trošku, možno to je aerobná zóna, možno bicykel, ľahký beh. A preto všetky tieto hodiny, možno behať na čas a vládzeš a nie na kilometre. Ale netrhať si vlasy kilometre, a kilometre ťa obmedzujú, že musíš dať, neviem, 8 kilometrov dneska a keď sa cítiš na 5, tak ťa tie 3 kilometre potom sa musíš trápiť kvôli tým 3 kilometrom. Jasne. Možno, že je na čas lepšie. Tak. Ale trénuješ aj mladých? Mladší kúsok od nás, alebo si určite trénoval. Tam nejak meníš tie postupy veľmi oproti tomu, jak trénovali vás? Vyrával, že teda sa veľa behalo, teraz je to viac o posilovaní. Na druhej strane teda nie si úplný fanúšik tých prehnaných high-tech vecí. Čo je to možno iné? Je to hravejšie, alebo... Tak ja mám na starosti primárne na slovenskom fotbale, mám trošku na starosti takú tú zavádzanie možno nových, možno nejakých vecí zo zahraničia, čo sa týka metodiky mládeže, aby tie trendy nám neušli. To, čo som hovoril, že je komplikované niekedy, lebo my sme trochu národ, ktorý proste svoje si nedáme, cudzie nechceme, však toto bolo dlhé roky slogan. To je. Takže trošku sa snažíme to ako zmeniť práve v prospech toho aj takého racionálneho trénovania, možno viac voľna pre tie decka, nech tá kreativita sa podporuje, nech majú voľný čas trošku, lebo my toho robíme veľmi veľa stále. Taký drill, taká ruská škola, to sa dá čudať. Je toho veľa, je toho veľa, že veľa a proste tam platí skôr, že keď zle, tak radšej málo zle, ak veľa zle. Tak by som to povedal. Jasné, to už ho predstaví. No. Áno, takže toto je taká moja, že skôr sa snažím trénerov možno trošku nejakým spôsobom na oboznámiť s vecami, ktoré sa nám podarilo zo zahraničia doniesť a tak. A vidím tam nejaký taký jasnú vec, že proste v zahraničia trénuje menej. Ako v princípe sa trénuje menej, čo sa týka času. Tie decka majú viac voľna, je tam viacej také hravosti, voľnosti. A sú to konec koncov deti ešte stále. Sú to deti, ale aj starší, aj 15 plus. Takže... To, čo si spomenul, som aj ja zažil aj na džude, že na vyslovenie, kto to vydržal, tak ten išiel ďalej. A to niekedy bolo úmorné, sme robili
každom tréningu stopa dozadu, doľava, dopredu a už ti po pol roku z toho šíbalo, že ja chcem zmenu, však ten mozog je kreatívny svojím spôsobom. Áno, niečo takéto, čo u nás stále je v tej takéto, neviem, či to je nejaký, proste je to zaužívané a tá reforma je toho je pomalšia alebo pomalá, ale niečo už sa nám podarilo trošku možno určite nejakú časť trénerov aj preto zapáliť. Mm-hmm. Takže toto je taká vec, ktorá no, súvisí s tréningom. Mm-hmm. Bavíme sa o tréningu, tak súvisí s tréningom, takže menej niekedy viacej. No alebo kvalita by mala byť priorita, nie ani tá kvantita. Tá kvantita niekedy... A keď je kvantita v tej zlej veci, tak to je úplne zle. Keď robíš niečo veľa a je ešte toho, čo, to, čo, a ešte to je zle, tak je to horšie, keď je to samozrejme málo, keď to robíš. Takže tak. Dobre, no. Ja ešte na teba navonzujem, že prednedávno, keď sme sa stretli pri obchode v tom našom húde v Bratislavskom, pri Horskom, že si bol tuším kúsok tučnušnekejší. A vrátim Forever Young si chučí, čo ťa chválim. Dobre, zdá sa mi to, či je to naozaj tak? Dobre si to. Aj, mne to lieta, však nie sme nejaké veľké výšavy, takže 2 kg hore dole to hneď vidno, vieš. Takže ja tiež, ja tých 81, keď mám, som taký úplne že spokojný. A zase každý má nejaký somatotyp, nemôžeš úplne sa tu trápiť, že budeš chcieť mať 77 kg, keď to proste vyžadovalo by to neustálnú reholu. A ja som tiež človek ako požitkár. Áno, dolče vita musí trocha vínko, byť. Nie som abstinent, nie som, ja neviem, rád jem, takisto, akože, takže niekedy to nie je jednoduché. Pôsobil si Španielsku, to, akože to je... No, ale čo si urobil preto, aby si to dal dole? To išlo samo, alebo si troška viacej ten fotbalek zahral, alebo čo si vymyslel? Vieš čo, mám takú fintu, že mám minimálne raz do týždňa, väčšinou to bolo preto, lebo som hral večer fotbal, už som nevečeral. Uh-huh. Že je dobre ten polovičný post. Funguje ten taký ten 12 plus, minimálne 12 hodín nejesť, alebo aj viac, 13-14 hodín, to znamená, nenájsť sa povedzme večer, jeden deň. A nie si potom moc hladný, že nepýtaš to telo? To nevadí. To telo a dokážeš zaspať a tak? Že jasne, to dokáže každý. To dokáže každý. Jednoducho sa nenáješ, dáš si, ja neviem, ide si o 6. zahrať fotbal, budeš na bicykel, vrátiš sa a nieješ už. Fú. Nenáješ sa. A telo si to nepýta? Telo využije ten tuk proste nejaký, aby si to telo on vydrží. Takže reálne bez jedla vydrží aj dlhšie. Ako je... 6, však ty si úplne mladý, 20 rokov, čo ty robíš vo Forever Young, keby si bol iba. Na mňa toto takto funguje. Aha. Na mňa to funguje dobre. Akože mne to vyhovuje. Dokonca keď to takto nemám, tak som aj taký akože jeden v týždni, lebo sme hrávali party, mali sme o 7 ihrisko a väčšinou sa začalo neskôr. Jasné. Okolo 4 na 8, hrali sme do tej 4 na 9, pol 9, prišiel som domov a zistil som, že vôbec sa nemusím ako navečerať. Mm-hmm. A tým pádom ráno som sa zobudil hladný a aj ľahší o kilo. No jasno. Takže toto funguje. To pred či po záchode? Pred. Takže toto funguje. Dali si s partiou na pivo? To sme nešli, to nechodíme, lebo autami ideme na zápas. To je veľká zmena, čo? To bolo, kedy sa chodilo viacej pešo a teraz zóna. No, tak ideme, autom sa stretneme, ale toto mi vyhovuje a to je také, to ma udržuje v takom balanse. Jasno. A ja poznám teda aj tú drahú manželku Ľubku, z toho som maturoval, keď sme už takto familiárne. Čo hovorí na tento systém? Ona pridala sa, alebo si pekne dá ona svoje papaničko a ukáže ti dlhý nos? Alebo sa nie, ona to má tiež, lebo chodí na jogu takto večer a potom tiež nie. To máte akože, nie je to. Ale ja som skúšal ešte, keď som bol v Španielsku, aj pôst ako celý, akože celý deň nič. Raz za mesiac? Raz za týždeň. To som mal také, ale vadilo to, lebo som bol vtedy ako profi športovec a mal som sa cítil, moc som schudol. Mm-hmm. Som to tak skúšal, nejak také experimenty, že čo to, vtedy to bola aj taká móda. Pamätám si to ja. Jednu dobu to bola móda, tak som to vyskúšal, že či sa budem cítiť lepšie a bolo to moc extrémne, lebo tam si vlastne išiel do takého 1,5 dňa pôst, taký dlhší a to už pre profi športovca vie byť záťaž zbytočná. Jasne. Tam už ne. Počuje, pozerám na teba, ty máš dokonca úplne, že parádne černé vlasy, ak skoro na gimply. Brada troška ide do toho bieleho. Farbíš? Kápni božsko, alebo si normálne... Neblázne. Normálne si akože chlap, že... To sú tie zelené cigánske gény. Že nedávaš si... si snedý, jasné. Nedávaš si na černú, jak Berlusconi vlastne. A minule sa ma kolegyňa a kamošky pýtali, keď sme teda, som hovoril o tomto Forever Young, že športovci a títo, čo fičia na týchto všetkých aplikáciách, že aby teda mali stotiny, ak Sagan ušetrené a kvôli zraneniam, že sa všetko holí a tak ďalej. Holíš si nohy a tak? Ty si v tej jakej kategórii? Tak je to si určite neholím, lebo jednak sa mi to nechce a jednak som v kategórii takej tej, že holiť si nohy majú podľa mňa ľudia, ktorí sú cyklisti, plavci si holia, cyklisti si holia kvôli zraneniam. Áno, primárne. Že primárne sa ti tam ten chlb, ti tam zavadza v tej rane a vie sa zapáliť, takže to je OK, ale ináč si to nie. Nemáš takéto, nie, takéto. Nie. Ja hrám fotbal, hrávam tenis a to sú také športy, kde si to nepotrebuješ holiť nič. A keď sa ti pri tom tenise ten chlb do rakety, to také nevytrhol si polku chlpov ešte zatiaľ. Dobre, futbal
A ako teda de facto celoživotný športovec, robíš ešte niečo? Alebo je také niečo, čo by si možno odporúčil nám starnúcim gentlemanom, stále samozrejme mentálne mladým, že čo je podľa teba taký šport, ktorý ťa menej možno zničí, ktorý sa dá dlhodobejšie ešte robiť? Ja to tak odpozorovávam, že čo vlastne je vhodné pre starnúceho chlapa, ktorý nejakým som sa preklápa, po tej 45-ke možno už to ide dole ako so všetkým, to sa ako tak mierne zhoršuje. A ja si osobne myslím, že ideálne športy sú, keď sa sklbí vytrvalostno-silový tréning, to je povedzme cyklistika. Vidím veľa zdravých, starých chlapov, ktorí jazdia na bicykli. Prepač, ja vydávam to isté náhrady, že naozaj tam sú 80-roční, ja som sa rozprával minulé detkovia, ktorí si idú, že 100 km pomaličkým tempom, prepač. Idú, presne tak, dobre hovoríš, takže to je taká vec, kde podľa mňa pracuje ten kardiovaskulárny systém, je tam možno nižšia intenzita, ak sa nejdu kopce, ak sa nejdu teda bomby. Jasné. A plus je tam istý silový typ tréningu, ktorý pomáha zase tej hormonálnej nástupu testosterónu, ktorý je dôležitý. Čiže ten bicykel podľa mňa, alebo ja osobne som sa vždy po bicykli cítil najlepšie. Ako najlepšie, čo sa týka ako fyzicky, že som mal taký aj rozdýchaný, aj nejakým spôsobom uspokojený tými endorfínmi. Môžeme zároveň potvrdiť, lebo bicyklem celý život. Zároveň, keď som si dal intervalový tréning, že trošku som dúpol na ťažší prevod a dal som si, tak ešte aj ten hormonálny tam došiel, taký ten troška vybláznil adrenalín. Testosterón trošku sa nastúpil a to podľa mňa pre starnúceho chlapa je fajn, keď ten silový nejaký ten typ tréningu má. A vy sme zostal ten kúsok chlapa v nás, Mustanga, nie ten nejaký ťažný kôni, bát ochočený. Áno, čiže je to podľa mňa lepšie ako beh, aj keď nechcem teda bežcov nijak, lebo bežci sú tiež akože fajn, vyzerajú všetci chudo, zdravo, ale mne viac vyhovuje ten spôsob, kde sa to mieša, preto aj futbal hrám, lebo predsa tam je tiež sila trochu, lebo musím brzdiť, je tam súboj. Zatiaľ futbal a ten bicykel. A čo sa týka druhej veci, čo je podstatná, tiež je taký sociálny aspekt. A tam sú dobré kolektívne športy, alebo aj tenis je dobrá vec. Že tenis je, tam vidím tiež strašne veľa 80-tníkov, niekedy na Slovane. Keď tam človek ide sa pozrieť do obeda na kurty, tak to sú 80 plus veselí chlapi, ktorí samozrejme jeden krýva, druhý ledva drží raketu. Tam sa smeje sa na tom, že čo ťa jasné, že oni sú úplne, že akože, ale výborne mám z nich pocit, že sú šťastní. Že tam je tam to sociálne a tá zábava tej hry, lebo nie je všetko len behať, lebo to je čisto len o tom endorfíne, že človek vydá energiu, ale tu je ešte plus, že sa spotí, že tam aj ten sociálny nejaký aspekt a plus ten herný. V tej svorke, že čiže ja by som tak tenis, cyklistika. Ja to nehrám, neviem, či ty hrávaš, ale asi toto splňa aj golf. Golf predpokladám, že asi tiež podobný šport v tomto, že si pokecajú. Určite. Len si myslím, že tam je to dlho kráčanie, tam sa prejde 10-12 km, takže oni sú aj unavení. To akože, mňa to úplne zatiaľ nebaví, som to skúšal. Ja potrebujem viacej. Tak a kým sa to človek naučí, podľa mňa tak veľa hodín musí tráviť. Ja si to nemôžem momentálne dovoliť. Ja deto radšej mám teda ešte stále, že to vybláznenie na bicykli a tak ďalej. Taká tá dvojhodinovka športová u mňa také maximum, ako neviem, golf je 4 hodiny, to proste jasné, sa po 4 hodiny spravíš. Tak stále máš ešte 4 chlapcov, 4 chalanov, aj keď teda tiež už najstarší je pomaly de facto dospelý, ale ešte aj tie decká si vyžadujú nejakú starostlivosť. Udržujete aj toto mladým, že možno, že máš 4 chalanov, toto akože má málo kto, je to také, že stále forever young a fresh aj v hlave, že tie decká, že ti dávajú také impulzy, že je to fajn? Ale áno, aj keď skôr si myslím, že potom to nastupuje, keď si spravíš akože máš nejaké malé babetko, že to, tam vtedy tí chlapov to tam dostanú bombu. Ne? Jasne, to nemôžeš ani na tie bicykle máš bomby. Urob si vnuka sám, vieš, to sú takí tí, že 50 plus a zrazu sa ti pritrafí. Tak tých, podľa mňa mám týmto oveľa viac, je to väčší impact pre nich, jak pre mňa. Pre mňa nevidím rozdiel medzi tým, že by som teraz niečo zmenil, lebo áno, tam už ten režim je taký, že už sú najmladší má 10 rokov, 11, takže on vlastne kvázi nepotrebuje niečo, že by som musel okolo neho behať, vieš, fyzicky, ale nie, skôr ja mám tie návyky rád, ja sa rád cítim fit a to je to, čo sa preto športujem, akože, lebo sa rád cítim fit, alebo čo najlepšie, ako sa dá. Možno by to chýbalo, si myslím. Čo najlepšie, ako sa dá. A šport pomáha, podľa mňa, psychike, keď človek určite, je. Určite viac ako alkohol, čo zvolíme. Určite viac a je veľmi fajn problémy možno vyriešiť tým športom, že trošku človek si ide zabehať, alebo proste akýkoľvek šport, je dobrá vec to. Luis Enrique tréner v španielskej reprezentácii, mu zomrela mu dcera na rakovinu a to je masakr. Jeho proste on je triatlonista, on jednoducho ten proste to musí. Áno, mnoho musí. Dokonca aj ľudí, čo veľa pilo, fetovalo v mládí, tak neskôr začnú športovať, teda ak sa im podarí abstinovať, aby točili možno ten mozog a istým spôsobom zabudli, alebo neviem čo, často sú podľa mňa triatlonisti, maratónci, cyklisti, dobrí práve ľudia, ktorí mali nejaké závislosti. Áno, presne. To sa zhodneme. Šport má obrovskú moc ako pozitívnu má, keď jednoducho na psychiku. Jasné.
Čo oči? My sme tu boli s tým teda spomínaným Jardom Beckrom a sme sa smiali, že nedovidíme to a to. Ty si úplne v pohode ale stále. Ale dieš, ja už čo, bez, ja neprečítam už nič. To vážne? Ne, lebo si pánaš na gimpli. Ja som nosil na gimpli okuliare. Ako rozprávať sa môžeme bez okuliare. Ty si nosil, ja som... Čo je na tých hodinkách? Ja som bol hrdý, že nemusím, až tak už to mám, už... Musím, no. A čo máš potom? Šošovky alebo doma okuliare na čítanie? Okuliare na čítanie. Na čítanie, normálne, ale nenosíš ich na šnúrke. Ale šnúr, ne, nenosíš ich nie, na šnúrke. Nie, ako... Na čele ich nosím niekedy, ako keď prečítať si chcem akože noviny, tak potrebujem brýle už. Hey. Trošku také už, no, to začína. No. No. Minule som čítal dobrú knihu o ruskej mafii a že proste posledné, čo urobí ruský mafián, že prezradí, že nevidí, vieš. Akože uvorí v zákone, že musí, že to je akože najhoršie, že keď prestaneš vidieť, takže si potupak, to si skončil. Akože, no. To si nemal prezradiť teraz, počúvať. No. A keď tak, teda tým pádom už môžeme aj spomínať, máš z mládi možno nejakú taký zážitok, čo mi je úplnený ten fotbal a teraz predtým zo šatní niečo, že spamätám, že bola, kedy sa ešte pomaly fajčilo alebo niektorým futbalistom, neviem, trčali cigár, niečo také, čo sa tak rozosmialo, možno prechod, keď si išiel do Španielska, zo Slovenska, spomienka na staré 90. roky. Tak to boli krásne roky, no. Ja trošku vidím taký, že rád aj čítam o futbale, aj vďaka otcovi, ktorý mi podsúval literatúru, čiže stále tak vždy mi tam hodil nejakú zlatý míč, knižku alebo nejaké také, že aby som čítal, to som bol malý chlapec, ja som začal od 10. ako hltať všetko. Musím povedať, čo ja som zažil ešte takú éru takého celkom amatérskeho takého ducha toho športu, mm-hmm. že aj ešte v Slovane, keď som v 94. nastúpil, tak ešte kopu vecí bolo takých, nebolo tak zviazaných nejakým tým profesionalizmom extrémnym a bolo to viac o party, o radosti a tie peniaze tam nehrali až takú rolu. Mm-hmm. A chodilo veľa ľudí a celkovo som mal taký pocit takého nadšenia väčšieho. Mm-hmm. A súvisela to s prípravou, vieš, my sme bežne išli niekam do Južnej Ameriky na mesiac a trénovali sme v parku. Mm. Buenos Aires parku sme trénovali. To nie je špatné. No dneska keď niekomu povie, že idete a budete trénovať v parku, tak ten tréner sa postaví na hlavu, funkcionár povie, či buď trénerovi šíbe, alebo jaké... Jasné. Nebol s tým problém. Hrali sme tri zápasy, došli sme, bum, bum, porazili sme, kto prišiel potom v marci. Vieš, že bola tam taká nejaká... Vedia, nerobila sa z toho taká veda. Mm. Viem, že starí hráči generácie 76 ešte dokonca... menili kryštál za elektroniku s nemeckými hráčmi pred zápasom hodinu a nebol problém, akože... Čiže, áno, jasné, proste nebol problém, rozvieš, cigaretka pred tréningom, ešte jasné. S trénerom, vieš, a išlo sa hrať. Jasné, a išlo sa hrať a chodilo množstvo ľudí a boli tie zápasy výborné a tí hráči boli geniálni, takže trošku totom... Také to bolo... familiárnejšie, možno bolo to také možno spontánnejšie, možno taký väčší amatérizmus tam bol a ten amatérizmus pomáhal tomu, že to bolo aj väčšia zábava možno. Mm-hmm. Neviem, tak by som to povedal, že trošku je to teraz... Je to už od mladí možno také vyslovne, ako samurajský meč a je to možno aj na psychiku, ale väčší záhul podľa mňa u tých aj detiek aj z tých starších, lebo zlyháš, možno celá spoločnosť, že zlyháš, bude zle a tak ďalej, že tá zábavnejšia forma. Napriek tomu, že ten tréning zase bol ale taký ako keby drillovejší, menej hraví, že ťažké asi nájsť ten balans potom, ne? Či? To súvisí s tou dobou, že dnes je to jednoducho ťažký biznis. Dneska my, jasné. Keď sme prišli, ja som dostal peniaze, prvé mi dal Vlado Kinder do ruky prémiu nejakú po zápase. Ja som sa na to pozeral, že to čo je. Akože, lebo ja som ešte stále bol v tom, že budem robiť niečo iné. A jasné. Už som mal 18 rokov, bol som váčku, ale stále som bol v tom, že však budem robiť, pôjdem na pedagogickú, vysokú a budem niečo budem robiť iné proste. Jasné. S tým, že tam nebolo ešte ten taký profesionálny aspekt toho. Dneska má mladí chlapci, 16-roční talentovaní, 15-roční má agenta. My sme nevedeli, u nás agent nebol. My keď sme mali 20 rokov, nech stol agent. Baďo Havela, kamoši, neboli agenti. Agenti u nás, keď v 90. rokoch bol, by si ich napočítal, bol jeden, aj to nebol agent, ale robil to ako popri zamestnaní. Je, jasné. Čiže to, ako tam, to nebolo. Dneska to je inak. A je pravda, že dneska je to také skôr, že vybereš si kariéru hráča a snažíš sa teda... Lebo pravda je taká, že ako živobytie, keď dosiahneš istý level, jasné. Tak ako živobytie to není vôbec zlé, a len je to ťažké, lebo tá konkurencia. Ten šport robí každý. Mm-hmm. Na celé zemeguli, proste to je šport. Jasné. Jeden šport. Je to globálne. Potom je veľká jama, potom sú iné športy, ktoré sú tiež výborné, ale ten fotbal je celosvetový fenomén a je obrovská konkurencia. Mm-hmm. Reálne tých lík možno slušných je 10, 12, kde sa dá zarobiť dobre a celá zemegula sa tam snaží dostať. Južná Amerika, Európa, Afrika, to sú tisíce hráčov, ľudí, tisíce hráčov, ktorých zoberú, keď si zoberieme Španielskú lígu, ja neviem, 20 hráčov, káder 20, to je 400 futbalistov proste z celého sveta chce ísť do Španielskej lígy. No. Tak, dobre. Takže je to ťažké, ale preto aj tí od malička už tí chlapci majú, tak sú fokusovaní a aj sú aj pripravenejší, idú von a
nemajú z toho žiaden stres až taký, jak možno za našej éry, že sme išli von a bolo to také iné. Keď spomínaš tú našu, tvoju éru a teda mládi, to si dobre pamätám, Storku si raz rával, že došli sem rád Taliani k vám do šatni a vy ste ich mali také úplne ako, že oni hľadali zrkadlo, aby sa vyštrafírovali a naštelovali a znagelovali poriadne vlasy a že vy ste boli takí, že ideme, však ideme hrať na hrižište a nemusíme byť tak upravení, to sa mi niečo mátne, tak to spomína, si nerozprávala s krčme niečo takéto? Či to ne, už môže, dávno... Môžu byť historky rôzne, neviem, môže byť. Že oni proste potrebujú zrkadlo a načesať sa, že vy ste teda ešte takéto nejaké stylistické návyky v tom čase nemali. My sme hlavne po tých turnajoch, keď sme chodili ešte do Rastenci, tak sme videli Talianov, my sme chodili veľa do Talianska, Slovan. My sme tam mali kontakty a chodilo sa na turnaje do Cesenatico a Rimini a tak. A vždy tie talianske mužstvo nás tak inšpirovali, tí chlapci, že ak sa upravujú, jak už v tej puberte, tak dávajú si pozor na seba, vieš, už tak ako chodili oblečení. Až potom, keď sme nezistili, že títo všetci fešáci nás okradli, Neapol nás normálne okradol. Ešte nám kývali z autobusu, že čau ragáci, my sme tam mali priateľstva, že na celý život si povymienial adresy a my sme hrali zápas, oni ten zápas prehrali, hrali inde. Aha. A jak sme sa mi vracali na hotel, oni odchádzali autobusom, kývali nám a všetci, čo mali kopačky na balkóne, tak im ich zobrali. Napolitáni, no, takže bolo všetko OK. Čau ragáci, grácie, mile. Ukradli nám veci, takže tak je, bolo ako, jasné, však sa človek, jak chodil po svete, tak videl rôzne kultúry a rôzne. No ja bol krásne. Perfektné. A ešte možno taká storka z mládi, keď si už ukazoval toto. Pamätáš si v 90. rokoch, jak boli moderné tie skožápky, škatulky, jak sa hrali? Jasné. Ty si raz nechcel takýmto spôsobom zarobiť na kopačky a potom, že tátko ti dal nejak love a peniaze. A... Ty máš príhody, vyťahuješ. Tak vyskakuješ. Nie, to bolo ináč. To bolo tak, že dostal som 1000 korún, že chod si do Baťu kúpiť topanky. To 1000 korún, vtedy to bolo dosť. Jasné. A išiel som s mojim kamarátom Ivanom Lorencom. Pozdravujeme ho podchodom a už sme videli taký ľučík ľudí, nejak tam hrajú a my ukáž to, čo to tam je. A samozrejme to... Toto musíš dať. To sú slepí tí ľudia. Asi nemajú taký postreh, jak mám ja. Tak samozrejme sme chvíľu čakali ešte, že či teda dobre vidíme, či tej hre rozumieme. Yeah. A ja tak kúkam na neho, že ideme do toho, že ja, tak ideme do toho, však budeme tisícku si nechám a za tisícku si kúpim topanky, ne? Jednoduchý vzorec. Samozrejme sme tam bachli, nemal som. Z krvi by si sa nedorezal, ne? Čo teraz? Jak čo pri teraz? Zátatkom. Jasne, čo teraz? No nič, to som akože tajil a mal som našťastie diety z týchto turnajov, som mal valuty, respektíve akože šílingy nejaké, som mala zlata, mama Ivana kúpila odo mňa, tak som to ako keby vykompenzoval. Moju nášporné peň, čo som si 2 roky šporil, tak som vlastne na to minul, ale však OK. No ale večer mi to nejak nedalo, hovorím, že musím sa priznať a to som nemal robiť, lebo to bol bordel strašný, som sa priznal. No ale dobre, dojdem o 3 dní domov a vidím otca v kuchyni, jak sedí taký sklesli. A ja mám tebe, čo vieš, to si nejaký smutný, on, že išiel som ťa pomstiť. Takže asi tak. Takže on si tiež myslel, že to je ľahké a dopadlo to. Dobrý postreh mali. Išiel som ťa pomstiť, tá dobrá láška. Toto som úplne celé si takto nepamätal. To je dobrá storka, toto sa mi páči. Vendetta. Z tých podchodov. To boli divoké časy, no. To bolo na Suchom mýte, na Trnavskom mýte sa hralo. No, to boli dobré časy. A boli aj divoké časy na štadiónoch. Teraz, aj keď pozerám tých hooligans, tak ja mám pocit, že 90. roky to bol ešte väčší masaker, keď som tam párkrát bol, taký všelijaký fanúšikovia, to ako vtedy sa ešte tak eticky neriešilo a to ja si pamätám, že neraz tam to lietalo kadečo, lavičky a vybehli na štadión a pomaly začali mlátiť každého okolo. No čo je zvláštne, že dnešná situácia na štadióne ako keby s oveľa menším počtom tých hooligans, jak boli dakedy, tak vytvára oveľa väčšie nejaké také spoločenské tlaky, jak dakedy. Dakedy, keď prišla Ostrava na Slovan, Ostravaci, polka svetovaní, proste tvrdí. FC Tovlen Ostrava sa vravilo dokonca. Jasne, tak oni keď prišli, tak to bolo akože, a tam bolo fakt, že 35 000 ľudí, takže a nejaké zábrany, bezpečnosti, nič. Ale vtedy ako sa z toho nerobila až taká veda, lebo tam nabehla jazdecká policia, to som tu aj vo filme, človek sa ocitol na bojovom poli zrazu. Akože, nikomu sa nič nestalo, je až zázrak a tam ležali ľudia kade tade po zemi zbytí. Čiže to treba povedať, že to bolo podľa mňa horšie, lietali tam kamene ako šutre, hoci čo, takže ja ako decko si to pamätám, som mal 14-15 rokov, keď hral Slovan úžasný fotbal vtedy, to boli 90. proste roky, keď prišla Sparta a ľudia chodili húfne na fotbal. Jasne. To bolo húfne to. A naozaj bolo to akože aj keď boli fanúšikovské tábory, tak
z Čiech, keď prišli naozaj ostraváci, alebo Sparta, keď prišla, tak to bolo divoké. Takže trošku tvrdiť, že vtedy to bolo lepšie. V niečom to bolo lepšie, v niečom to bolo horšie. Ale no, tak treba sa s tým vysporiadať tak, jak sa snaží západná Európa, no, aby to nepoškodzovalo futbol. Alebo jak sa snažíme vysporiadať s tým, že už nemáme tých 20. Ale ty si ďalší z hostí, ktorý to dáva s hostou. Teda oči, OK. Už nie sú jak bývali. Klby. Ako boli ma, tak boli, však tu už začína bolieť hocičo, vieš. Už kolena napríklad ma boli, tak teraz som z takých stresel, lebo ten futbal mi teraz nemôžem robiť tak často. Jasné. Ja som robil dvakrát do týždňa, teraz iba raz. A čo, bicykel budeš, alebo čo budeš robiť? Alebo? Buď bicykel, bicykel. Tam bicykel. Predsa len ten pohyb je asi rovnejší. Bicykel, bicykel je dobrý na to, na koleno, no. No, bicykel je OK. Dobre. Takže dostali sme exkurs troška do minulosti, ako vyzeral futbal, ako vyzerá momentálne, ako si ty na tom. Stále ešte nejaké diskotéky, žúrky. To ešte sem ešte tam, presunul som sa do... Nie, presunul som sa do také... Mám rád stále tú atmosféru Bratislavy, milujem ju. Uh-huh. Bratislava Letná je úžasné mesto podľa mňa. A čoraz viac si to tak užívam v tej mojej štvrti. Ja mám rád proste staré mesto. A, uh-huh. A mám tam 2-3 podniky, kde rád presedíme celý večer. Jasne. Pri vinku. Akože na to sa vždy najviac teším, uh-huh. Že keď príde to bratislavské leto, čo trvá taký, dlho. Česi dokonca rali taký spisovateľ, jeden kamarát, že taký mediteriáno nádych, mám, že ak prefúkuje ten Dunaj, je to nepríjemné v oktobri, v novembri. Je, tá zima je taká o ničom, celá zima je, tá bratislavská je taká nič. Ale že to leto práve, že to začne pofúkovať od toho Dunaja a ten podvečer bratislavský, že je dokonca až taký stredomorský. Že máš tiež tento... Ja mám, ja to milujem, akože ani nemám tendenciu. Skôr zime ma to ťahá ísť preč, lebo tam ten sneh, alebo to mrznutie. Nemrzne, keby aspoň mrzlo, keby mrzlo. Ja mám rád mráz a keď nemrzne, mi to vadí. A naopak v lete mám rád zase extrémne teplo, keď príde mi to. A naozaj tá Bratislava má tie večery, má fajn. Že tá, keď má človek priateľov trochu a s kým si dať, vinko, tak je to fajn. Akože... Family, áno, áno. To a baví. Spomínal si teda vinko. Troška zľahka starnúci športovec. Biele vinko teda odporúčaš, možno neviem, aký množstvo. Alebo tak. A to je také, že celkom OK podľa teba, teda dať si nejaké vínečko biele. A... Tak kamarát doktor mi povedal, že po bielom sa nepriberá. Aha, však vidieť to. Ale môže byť na to niečo pravdy, že po červenom trošku viacej. Každý si musí nájsť nejaký svoj štýl, teda netreba nič vnúcovať. Mne to takto v celkom funguje. Aj je to taký ten večer, je tak plynie, tak pomalšie, keď človek sa ide hneď rozmontovať, vieš. Keď sa rozmontovať, vieš, niečím tvrdým. Za 3 minúty si vybavený. Áno, presne. Dobiehaš kamarátov, vieš. Čiže ani to nie je zle niekedy, akože úplne otvoriť tretiu dimenziu. Áno, ale tie návraty na druhý deň sú ťažšie, nie? Potom. No jasné. To je masaká. Ináč toto by som povedal, že najväčší rozdiel, keď si mladý a starý, že vlastne s tým takouto, keď sa rozbehneš večer, tak na druhý deň tá rekonvalescencia je oveľa ťažšie. Večer 17 ráno 77. Asi tak, asi tak. Dobre, Samo. Takže biele vínko, zľahka šport, nejak byť asi optimisticky naladený, keď sa dá v rámci možností. Dobrá ako to teraz dávaš, akože rád, že biele vínko začína, to nie je úplne akože výchovné. No, my nevychovávame. My sa bavíme Forever Young. Dobre, Forever Young. Nikomu neradíme, aby šupol ráno liter tetrapaku z Bororo Bum Bum. Pojeme, že ľahko si dať biele Dolce Vita. To je to akože nebotka. Čiže mať taký nejaký, takú striednosť. Nelietať z extrému do extrému. Striednosť mať. Radšej teda pravidelne, ak nárazovo, podľa mňa. Áno. Aj pravidelne športovať, ak nárazovo. Jasné. To je pravidelne. Že nie ja zrazu. Pravidelne piť, ak nárazovo piť, podľa mňa je lepšie. Áno. Ja neradím, len konštatujem podľa seba, že jasné. Podľa mňa je to lepšie. Jak tak decentne. Keď nárazovo sa rozbiť, to je... Čo ešte také by sme dali? Čo by sme? Čo no, také všetko dali? Všetko, dobre, ja myslím, že sme povedali. Sociálne nejaké kontakty. Sociálne. Sociálnych priateľov ma treba. Áno, áno. Že... Tak ale ty nie si na tých sociálnych sieťach, ty máš reálnych priateľov. Ja to nechcem, a nie, že nechcem, ale ja, čo ja viem, tak ja nepotrebujem to až tak. Ja si vždy ako... smiem, že keď niečo napíšem, tak ľúbam. Ale my ťa pozorujem, sledujeme ťa. Manželka ti referuje, minulá na vozovala. Áno, však ty si... To som schytal od teba, som si robil srandu z niečoho. Áno, si si niečo. Ja idem zo simulovania futbalistov. To sa ma dotklo, večer čítal, že čo mi to píše, že aký si, že... Však ty nemáš, že... Že nesimulujú futbalisti, ale... No, tak ako... Niečo ti poslal dve zlomeniny tam z YouTube. Áno, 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 sme to rýchlo vysvetlili. Ale áno, však... Sociálne kontakty sú dôležité asi, ale aj v tomto veku. Vidíš, si to načal, že čo, kamoši a tak ďalej, nezabúdať na to, nezostať nejaké škrupine uzavretý a už som starý a kašľať na všetkom?
Vieš, no áno, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Podľa mňa je dobré mať tie sociálne kontakty udržovať a vidieť vlastne spraviť si svoju takú komunitu. Myslím, pre mňa je to súčasť takého nejakého šťastného života, že mať pár priateľov, ktoré nemusia byť najlepší na svete, ale cíti sa s nimi dobre. Jasné. Ako večer, keď si pokecáš na rôzne témy, nejaká, ako aby to boli ľudia možno, ktorí nejakým spôsobom sú rovnako nastavení. Taká vlnová dĺžka. Rovnako nastavení. Už sme asi vo veku, keď si môžeme vyberať. Ano. Respektíve si povedať, musíme. Musíme. Áno, ale nemusí sa baviť s každým, s kým sa nechceš. Sa baviť s každým. Už máš aj jasne nejaké postoje životné, možno od politického názoru cez nejaký ten, čo je správne, čo nie. Jasné. Čo je správne a čo nie. A to je fajn sa tými ľuďmi obklopovať a nezabúdať na nich. No nezabúdať to tak, že zrovna nemám teraz čas, tak sa neozvem rok kamarátovi a potom zrazu času mám dosť a chcem, aby išiel so mnou každý týždeň von. Takže, ale toto každý si musí sám nejak urobiť. Jasné. A pomáha to. Tak pre mňa je to dôležité, pre môj spôsob života je dôležité mať extrovert, introvert, a udržovať to, pokiaľ možno sa s niekým nejak extra rýchlo nepohádať, lebo to tiež je umenie, čo sa človek učí, kultivuje si to vekom, že keď sme boli mladší, tak sme sa vedeli posekať a povadiť. Do 5 minút. Áno, ale 5 minút bolo väčšinou dobre. Áno, nikoho potom nebaví, nikto sa nechce extra hádať. A to nemlátom, teda, hej, zabíjať tým čas. Bol tiež typ, ktorý sa rád presadzuje, ale toto tiež som sa trochu naučil, že tá atmosféra je dôležitejšia než tá pravda. Super. Častokrát. Dobre, Samo. Tak ďakujem, že si prišiel. Že ja ďakujem za pozvanie. Jasné, to rád. Akože, to si ma prekvapil, že takéto... Ale dobre, fajn. Však ako je podľa mňa dobre si takto zaspomínať v tomto príjemnom prostredí. Máme to tu krásne, koniec koncov. Skoro to niekoho bude aj zaujímať. Určite, ne? Musí. Spomienky z práveku. Spomienky z práveku a spomienky na budúcnosť a to, jak sme tak fičíme. Takže, Samo, ešte raz ďakujem ti. Ďakujem za pozvanie. No a našim najnovším hosťom bol teda Samuel Slovák, legenda slovenského futbalu. No, tak to si trošku prehnal. Tak slovom takého. Vaskarského. Dobre, Vaskarského. Šnit. Vaskarského. Vaskarského našo. Šnit, díky.